V sobotu v športovej hale naši basketbalisti hostili družstvo bratislavského Interu. Hráči Komárna mali dôvod na odplatu, veď doteraz utrpeli v súťaži len jedinú prehru. Aj to práve od Interu ešte v úvodnom kole novej súťažnej sezóny. Fanúšikovia v hľadisku boli svedkami najvyrovnanejšieho zápasu prebiehajúcej sezóny. Prakticky počas celého zápasu sa družstva striedali vo vedení a nedokázali si vytvoriť vážnejší náskok. Polčas vyhral Inter v pomere 46-42. V druhej časti tretej štvrtiny domáce družstvo nepremenilo niekoľko vyložených šancí, čo basketbalisti Interu využili a odskočili až o 11 bodov. Našťastie našim basketbalistom sa podarilo opäť vyrovnať hru. Mimoriadne dramatický bol záver zápasu. Minútu pred klaxónom bol stav 82-81 a o ničom nebolo ešte rozhodnuté. V poslednej polminúte a v záverečných sekundách družstvo Komárna definitívne strhlo víťazstvo na svoju stranu a zvíťazilo v pomere 89-85. Domáci fanúšikovia mali dôvod na oslavu svojich miláčikov.